Dámy a páni, keď sa pozrieme na prijatý dokument zmeny a doplnky 02 a opýtame sa, akým spôsobom hodnotiť jeho prijatie. A zoberieme si škálu, ktorá by znela tak, že veľmi pozitívne, pozitívne, skôr pozitívne ako negatívne, skôr negatívne ako pozitívne, negatívne a veľmi negatívne, čiže 6 stupňov, tak moje hodnotenie je na škále skôr pozitívne ako negatívne. Ja som sa k tomu verejne vyjadril aj na samotnom zastupiteľstve a budem sa vám snažiť vysvetliť, že prečo si myslím, že možno hodnotiť prijatie zmien skôr pozitívne ako negatívne. Prijaté zmeny a doplnky boli tak trochu rozhodovaním, a naznačila to už pani hlavná architektka, medzi rozvojom mesta a istou stagnáciou, pretože súčasný územný plán prijatý v roku 2007 obsahuje v sebe zákonne kodifikované predstavy z roku 98, 99, 2000. Samotný plán sa pripravoval 9 rokov, to znamená predstavy, ktoré dnes v ňom máme, keby sme neprijali zmeny a doplnky, sú predstavy o rozvoji mesta z roku 2000. My sme už o niekoľko rokov ďalej a otázka zmien, ktoré prináša život, je v mestách riešená tak, že zmeny sa robia v územnom plánovaní priebežne. To znamená, že povedzme v meste Viedeň sa územný plán, tam majú väčšinou územné plány zón, menia niekoľkokrát do roka a nikto z toho nerobí udalosť, nie je to taká téma ako u nás, keď sa raz za 4 roky ten územný plán zmenil. Čiže my by sme tiež sa mali dostať do iného režimu vlastne príjmania zmien, keďže územný plán z roku 2000 nemohol a nemôže reagovať na všetky zmeny, ktoré život prináša a vyžaduje si to istú dynamiku alebo potrebu zmien. Tie prijaté zmeny, ktoré boli schválené poslancami v zmenách a doplnkoch číslo 2, z môjho pohľadu umožňujú rozvoj mesta, riešia niektoré problémy týkajúce sa najmä dopravy a keby sme ich neprijali, tak by sme tie problémy odložili povedzme o 2, možno aj viacej rokov. Spomeniem príklad povedzme autobusovej stanice. Autobusová stanica je v takom stave, že si vyžaduje rekonštrukciu, nemá na ňu sadka, ktorá by ju mohla prevádzkovať, stanica patrí z hľadiska svojho vlastníctva súkromnému investorovi, ten je pripravený zrealizovať zmenu a rekonštruovať hlavnú stanicu autobusovú, ktorá bude slúžiť Bratislavčanom aj ľuďom, ktorí prichádzajú do mesta, ako jedna zo vstupných brán mesta. A samozrejme, on chce zrealizovať v tom priestore svoje aktivity, podobne ako to napríklad beží dnes vo Viedni, kde rekonštruuje mesto Viedeň stanicu Südbahnhof na modernú stanicu, ale okolo vznikne nová moderná zastavba, ktorá tak povediac vytvorí novú časť mesta. Podobný osud vlastne čaká aj našu autobusovú stanicu. Keby sme neprijali zmeny a doplnky, tak tento proces sa oddiali o niekoľko rokov. Už 4 roky čakal, pretože 4 roky sa obstarávalo, 4 roky sa pripravovalo, 4 roky sa hľadala cesta a toto je konkrétne výsledok. Ďalšie veci, ktoré z hľadiska dopravy sú dôležité v tom dokumente, že tento prijatý dokument umožňuje riešiť otázku výstavby diaľnice D4, ktorú, chvála Bohu, štát a vláda zobrala za jednu z priorít rozvoja diaľničnej siete a takisto rýchlostnú cestu R7, pretože upravuje podrobnejšie trasovanie týchto ciest, ktoré samozrejme je potrebné na to, aby bolo možné tie cesty umiestniť a potom pristúpiť ku konkrétnym krokom z hľadiska realizácie, veríme, že čo najskôr. To znamená, riešime problémy dopravy, v niektorých segmentoch, a to už tiež naznačila pani architektka, posilňujeme zeleň a je pravda, že otvárame priestor pre niektoré rozvojové projekty, ktoré sa v roku 2000, keď sa pripravoval územný plán, jednoducho neplánovali a ktorých rozsah vzbudzuje u niektorých obavy. Čiže to, čo je v tom územnom pláne, by som povedal, otáznikom, najmä pre aktivistov, ktorí upozorňovali, že ale vy umožníte masovú zástavbu a zvýšite intenzitu zástavby v niektorých lokalitách, ako budeme reagovať na tento podnet. To znamená na to, že nie sme úplne spokojní, že v jednom balíku poslanci schválili aj pozitívne veci, potrebné pre rozvoj mesta, ale súčasne, keďže sa dalo hlasovať iba áno, nie, schválili aj veci, ktoré sa všetkým nepáčia. Spomeniem príklad Parku kultúry a oddychu, kde bola zvýšená intenzita zástavby z kódu H na kód L, to znamená, miesto 66 000 m2 je možné v tomto priestore postaviť 106 000 m2. Odpoveď mesta, ako bude na toto reagovať, bude využívať nástroje územného plánovania, konkrétne tam obstarávame územný plán zóny.
Územný plán zóny znamená detailnejšiu reguláciu toho územia, kde poviete, aké presne tam bude rozmiestnenie tých budov. Je to už vlastne až na budovu, až na parcelu, ale súčasne nemusíte využiť tú kapacitu 106 000, pretože to je maximálna kapacita stanovená územným plánom a vy môžete zaregulovať a povedať, že tá kapacita bude nižšia. To znamená, ak sú obavy, že sa postavia nejaké výškové budovy v priestore PKO, tak sa to dá regulovať územným plánom zóny. Podobne napríklad tá zóna Chalúbková, ktorú som spomínal v súvislosti s autobusovou stanicou, má už pripravený územný plán zóny, ktorý má pripravený, predrokovaný vlastne staré mesto a ktoré je pripravené po účinnosti územného plánu zmeny a doplnky číslo 2, tento územný plán schváliť na úrovni mestskej časti a detailnejšie regulovať výstavbu v území, ktoré je veľmi cenné. Je to blízko Národného divadla, proste vo veľmi cennom priestore blízko starého mesta. Tento priestor bude regulovaný územným plánom zóny. My si teda urobíme inventúru tých najväčších pripomienok, ktoré zneli ku územnému plánu a pokiaľ bude nutné obstarať ďalšie detailné dokumentácie, prípadne niektoré veci zmeniť, urobíme to, to znamená, začneme s krokmi, ktoré budú eliminovať tie negatívne veci, na ktoré upozornili aktivisti. Spomeniem ešte otázku prístavu, ktorou sa tiež operuje, že územný plán schválil náhradný prístav. Ten náhradný prístav bol schválený, áno, je tam v územnom pláne a aktivisti upozorňujú, že by padlo veľa stromov, keby sa ten prístav mal stavať, ale v tejto chvíli ho nikto stavať nejde. Ani Slovenská republika na to nemá, aby preložila prístav z prakticky centra mesta do inej lokality. Nemá na to ani súkromný investor, nemajú na to ani slovenské plavby a prístavy. To znamená, tá lokalita je rezervovaná v územnom pláne. Keď sa ukáže, že sme ju nerezervovali dobre, tak môžeme začať diskutovať o tom, či neobstarať ďalšiu zmenu, ktorou povieme, že ten prístav budeme situovať do inej lokality, lebo sme sa v tejto časti netrafili. Keďže v tých zmenách a doplnkoch nebolo možné robiť zmeny, tak sme mohli buď áno, alebo nie. Áno aj s tými pozitívnymi vecami, aj s tými negatívnymi, nie s tým, že by sme odložili všetky tie veci o 2, možno aj viac rokov a posilnili vlastne tú neistú situáciu, že nie je tu na normálny proces reagovania územného plánovania na potreby života. Teraz otázka, ako ďalej? Ja chcem povedať veľmi zodpovedne, že schválením zmien a doplnkov číslo 2 skončila jedna éra územného plánovania v našom meste. Spôsob, keď sa všetko zabalilo do jedného balíka a veci pozitívne aj negatívne sa rozhodovali na jeden krát. My máme predstavu, že toto skončilo a chceme pristúpiť ku inému spôsobu obstarávania. Spôsobu, ktorý bude otvorený, ktorý bude transparentný a do ktorého chceme v podstatne väčšej miere ako doteraz vtiahnuť verejnosť. Výhrady aktivistov voči prijatým zmenám a doplnkom boli aj v tom, že ich nikto poriadne nepočúval. Že ten plán bol prijatý vo veľkom rozsahu, v procese, ktorý nebol dostatočne transparentný, nebol priestor sa vyjadriť. Je pravda, že zákonné veci boli dodržané. 30 dní to kdesi viselo, ale rozsah toho dokumentu je taký veľký, že si vyžadoval aj ďalšie vstupy verejnosti. Ja chcem zodpovedne tu napovedať, že náš spôsob obstarávania bude taký, že do 2 mesiacov pripravíme postup obstarávania zmien a doplnkov územného plánu, ktorý bude obsahovať podstatne väčší priestor pre vstup verejnosti už na začiatku toho procesu. Keď robíme zadanie, keď hovoríme, čo chceme meniť a ako by to na konci malo dopadnúť, aj tam chceme, aby bol vstup verejnosti, hoci formálne ten vstup je až vtedy, keď už predkladáte akési hotové riešenia na mesačné pripomienkovanie. Čiže predložíme dokument, ktorý bude ukazovať inú kvalitu územného plánovania, pretože tak, ako sa to robilo doteraz, to už robiť nechceme. Chceme vytvoriť väčší priestor pre diskusiu, väčší priestor pre vstup verejnosti a budeme sa pritom držať príkladov z krajín, kde to funguje. Či je to Nemecko, či je to Kanada, či sú to ďalšie krajiny, kde občania majú vytvorený priestor na to, aby veci ovplyvňovali. Takýto priestor vytvoríme aj u nás. Ten dokument pripravíme, predložíme ho poslancom, tak, aby bolo možné ho schváliť a potom sa toho stanoveného postupu držať. Mesto, ako viete, obstaráva nový územný plán. Ten nový územný plán, tak ako nám ukazujú skúsenosti okolitých miest, bude hotový niekde v horizonte 5 až 7 rokov. Robíme to na základe uznesenia mestského zastupiteľstva,
ktoré v polovici roka povedalo, že riešením problémov mesta je nový územný plán. Ale nový územný plán je ďaleko a my dovtedy musíme obstarať veci, ktoré si vyžaduje život. Myslíme si, že je to normálne. Opakujem ešte raz príklady z iných miest, kde to takto funguje. Chceme, aby to fungovalo aj u nás. Čiže už sme začali s prípravou zmien a doplnkov číslo 3. Zmien, ktoré budú znamenať najmä metodické úpravy, ale budú robené v podstatne inom režime, v inej kvalite, ako boli robené tie doteraz, najmä z hľadiska možného vstupu verejnosti do tohto procesu. Čiže toto je taký súhrnný pohľad na to, čo sme vlastne prijali, čo s tým urobíme, aby sme eliminovali tie negatívne dopady, ktoré to prípadne bude na mesto mať, a ako budeme obstarávať ďalšie veci, pretože život nestojí, 4 roky máme na stole požiadavky ako mesto, čo by všetko bolo treba zmeniť, a nebolo možné k tomu pristúpiť, kým sa nerozhodlo o zmenách a doplnkoch číslo 2. Tým, že sme ten proces ukončili, nespochybniteľným rozhodnutím poslancov, máme možnosť pustiť sa do iného procesu obstarávania všetkých generelov, ktoré budú znamenať odpoveď na otázku, ako v meste rozmiestňovať školské zariadenia, zdravotné služby, sociálne služby. Takéto podklady nám chýbali. My ak chceme dobre urobiť územný plán, aj toto sú funkcie, ktoré v tom meste musia byť. Nielen byty, administratívne priestory, obchodné centra. Je to tiež dôležité pre život mesta, ale občanom treba ponúknuť aj služby, ktoré sú typicky verejno prospešné a ktoré má regulovať rovnako, ako reguluje využitie priestorov na funkciu administratíva alebo obchodné priestory. Aj toto má riešiť územný plán. Do obstarávania týchto generálov sme sa už pustili a na základe nich potom budeme schopní vložiť tie zmeny, či do zmien a doplnkov, alebo do budúceho nového územného plánu. Toľko z mojej strany.